bod číslo 9. Návrh na vyplatenie odmeny miestnemu kontrolovi za obdobie augusta december 2015. Tam to predchádzal ten bod, ktorý kontroly pán kontrolor urobil v roku 2015. Pani Poraziková, na vás otázka. My sme minulý rok, keďže on je kontrolorom, pán Gramblička, od apríla 2015 neschvaľovali žiadne odmeny? Nie, za apríl až august mal vlastne peknú odmenu a teraz sa narodil odmena vlastne za august až december. August až december? December, dozadu, tak. Dobre, a platí stále ten zákon, že maximálna odmena kontrolora je 30%. Dobre, lebo tu to na to není vybodkované, je to tu. Čiže ja to... Aha, je, dobre. Tak ja to mám, som si to tu už napísal, čo navrhujem, som sa prezradil. S ohľadom na to, že pán kontrolor veľmi poctivo pracuje na úrade a rieši veci, by som ho navrhol ja, tu, čo je v dôvodovej správe, potom tú odmenu vo výške 30% z mesačného platu kontrolóra. Ale to je v rámci diskusie, ja len navrhujem, schvaľujete vy. Takže nech sa páči diskusia k tomu môjmu návrhu. Alebo otázka. No? V tej formulácii by som podotkol, lebo v tej dôvodovej správe je len, že mesačná odmena z mesačného platu a tu vyššie sa... A presne tak, tam sa navrhuje zo súčtu platov za obdobie pol roka. Čiže tam je to trošku zle formulované. Pani Poraziková? Len tam v tej dôvodovej správe to je zle potom. Dobre, čiže podstata je nedôvodová správa, ale uznesenie a uznesenie je v poriadku a ja navrhujem teda tých 30%. Iný návrh nepadol, je nejaký iný návrh, nepadol, tak dávam slovo návrhovej komisii, nech sa páči. Uznesenie číslo 147, návrh na schválenie odmeny miestnemu kontrolorovi za obdobie august 2015 až december 2015. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje vyplatenie odmeny miestnemu kontrolorovi mestskej časti Bratislava Vajnory vo výške 30% súčtu platov za obdobie mesiacov august 2015 až december 2015. Áno, takže ideme hlasovanie uznesenie, kto je za toto uznesenie. Kto sa zdržal, kto je proti, 9 za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, uznesenie je schválené.